Počúvate podcast spoločnosti Slovnaft Slovnaft Talks. Smeti z domácností nemusia skončiť na skládkach. Môžu poslúžiť ako surovina na výrobu elektriny a tepla. Zariadenie, ktoré dokáže odpad energeticky zhodnotiť, plánuje vo svojom areáli vybudovať Slovnaft. Čo to znamená pre ľudí? Zníži to mieru recyklácie, ako naznačujú kritici? A prečo máme na Slovensku stále iba 2 takéto zariadenia? Hoci vo Fínsku, ktoré je počtom obyvateľov porovnateľné, je ich až 18. O tom dnes budem hovoriť s manažérkou rozvoja technológií skupiny MOL, Barborou Černianskou. Vítajte. Dobrý deň. Značku Slovnaft pozná verejnosť hlavne ako sieť čerpacích staníc, prípadne ako rafinériu v Bratislave. Prečo sa teraz zaoberá odpadmi? V rámci nášho výrobného závodu Slovnaft v Bratislave vo Vlčom Hrdle vyrábame palivá a plasty a na ich výrobu potrebujeme energiu. Energiu vo forme tepla, teda pary, a vo forme elektriny. Aktuálne túto energiu získavame, hlavne teda paru, vyrábame spaľovaním ropného zvyšku a zemného plynu. Je pre nás prirodzené hľadať alternatívne cesty pre výrobu tejto energie. Nahradenie spaľovania energetickým zhodnocovaním odpadu je pre nás udržateľnou cestou do budúcna. Tento zámer vybudovať Centrum energetického zhodnotenia odpadu ste predstavili už pred viac ako rokom. V akom štádiu je dnes projekt? Máme spracovaný projektový zámer. Pre tento sme dali vypracovať štúdiu posúdenia vplyvov na životné prostredie. Túto štúdiu sme vlastne podali na Ministerstvo životného prostredia, ktoré malo časť ju pripomienkovať a uložilo nám povinnosť vytvoriť nejaké nové doplnkové štúdie. Tieto sme spracovali a správu sme opäť podali na Ministerstvo životného prostredia a teraz čakáme. Poďme sa trochu viacej porozprávať teraz, ako vlastne je na tom Slovensko s produkciou odpadov, čo robíme s odpadom, ako s ním nakladáme. Kedysi sa o našej krajine hovorilo aj ako o skládkovacej veľmoci. Je to tak dnes? Koľko odpadu produkujeme? Čo s ním robíme? Posledný vyhodnocovací rok je vlastne 2023. V tomto roku vzniklo na Slovensku 2,5 milióna komunálneho odpadu. Z týchto 2,5 milióna 1 milión tón odpadu skončilo na skládkach. To je pre mňa alarmujúce číslo. Nejakých 500 000 tón bolo recyklovaných, 200 000 tón bolo energeticky zhodnotených podobnými zariadeniami, ako plánujeme my. Ja som nad tým rozmýšľala, lebo tiež som zachytila túto správu Štatistického úradu Slovenskej republiky. Čo to vlastne znamená v praxi? Lebo tie kilá, keď povieme, tak je to možno také príliš abstraktné. Každý si vie predstaviť svoj sáčok so smeťami, ktorý vyhadzuje do kontajnera. Keď som si zobrala takú bežnú slovenskú domácnosť, 2 rodičia produktívneho veku, 2 deti, povedzme školopovinné, tak z vlastnej skúsenosti viem, že je to približne 2-krát do mesiaca vývoz jedného čierneho kontajnera o objeme 120 litrov. Ja som to tak rátala, že je to viac ako 3000 litrov ročne a predstavila som si, že by som možno tak 5-6 krát naplnila úplne plný kufor svojho rodinného auta. Prípadne keby som si to vyložila v obývačke alebo na dvore, tak to si už všimnem a to je iba 1 rok. Máte skúsenosti, že ľudia vlastne nevnímajú, koľko odpadu produkujú? Áno, môžem k tomu možno povedať iba za seba. Fungujeme presne tak rovnako doma. Každé 2 týždne vývoz čiernych kontajnerov. Väčšinou býva plný alebo skoro plný, takže myslím si, že toto je takým štandardom v slovenských domácnostiach. Zachytila som v médiách ale aj argument, predovšetkým záujmových združení alebo aktivistov, že energetické zhodnocovanie vlastne znižuje motiváciu ľudí separovať. Čo si o to myslíte? Čo by ste im na to povedali? Možno sa vrátim k tomu číslu, čo som hovorila pred chvíľkou. V roku 2023 1 milión tón odpadu skončil na skládkach. Verím, že je dôležité recyklovať, najprv separovať odpad a potom zrecyklovať to, čo sa dá, ale myslím si, že najväčším problémom Slovenska z pohľadu odpadu je skládkovanie. A tam náš zámer vlastne cieli. Ja som rozmýšľala ešte nad tým argumentom a v podstate mu rozumiem. Myslím si, že hovorí vlastne o tom, že my ľudia fungujeme takým spôsobom, že keď nám niekto povie, že naše smeti niekde, tak povediať, zmiznú za relatívne malého rizika, budú niekde zlikvidované alebo sa použijú na niečo iné, tak sa prestaneme mať ten blok, prestaneme sa akoby kontrolovať. Myslím si, že tí aktivisti vlastne narážajú práve na toto. Ale hovorím si, že to asi nie je úplne otázka na
biznis alebo teda na firmy, ktoré ponúkajú riešenie. Zrejme je to skôr na nejaký konsenzus, ako sa ako spoločnosť postavíme k tvorbe odpadu alebo na jednotlivcov, aby sme teda menej produkovali. Tak sa na to pozerám ja. Určite, súhlasím s vami. Jednoducho to je o tom správaní každého z nás, ako pristupujeme k nášmu odpadu. A možno aj na správanie autorít, ako budú zvýrazňovať tú potrebu nielen recyklácie, ale jednoducho znovu použitia odpadu. Takže opäť iba pripomeniem, jednoducho ten kľúčový problém a najpáčivejší teraz je skládkovanie. Na to my potrebujeme na Slovensku riešenie. Ešte sa vrátim k tej správe štatistického úradu. Z toho celkového objemu vyšlo už druhý rok po sebe, že tá celková produkcia odpadu sa mierne znižuje. Bolo to iba o 1,4%, rok predtým, ak si dobre pamätám, o 4%, ale nehovoríme už o nejakom trende? Možno na základe 2 rokov by som sa neodvážila predpovedať dlhodobý trend. Každopádne je to super, že vznikne menej odpadu, alebo že na Slovensku vyrobíme menej odpadu, to je dobrá správa. Napriek tomu, a opäť sa iba k tomu vrátim, ten 1 000 000 tón odpadu na skladkách tam v tom roku 2023 pribudol. To je oveľa viacej, ako je kapacita nášho projektového zámeru, násobne viacej. Takže myslím si, že ten priestor tu stále je. Existujú na Slovensku iné zariadenia, ako by sme si popísali iné zariadenie na energetické zhodnotenie odpadu, ktoré tu už máme? Áno, aktuálne máme na Slovensku 2 zariadenia na energetické spracovanie odpadu. Jedno je v Bratislave, OLO, a potom ešte vlastne v Košiciach KOSIT. Dokopy majú kapacitu okolo 200 000, 240 000 tón. Vlastne v tom roku 2023 zhodnotili takýmto spôsobom 200 000 tón, necelých 200 000 tón odpadu. Ako by ste laikovi opísali, o čom je CEZO? Čo to vlastne má byť? No, je to jednoducho výrobná jednotka, ktorá bude premieňať odpad na teplo vo forme pary a z tej pary pomocou turbín vyrábať elektrinu. Bude vlastne umiestnená v areáli nášho výrobného závodu v Slovnafte a nahradíme tak teda výrobu, z časti nahradíme výrobu tepla na našej teplárni. Zároveň budeme môcť odstaviť našu spalovňu kalov, ktorú máme v Slovnafte. Táto spalovňa nezhodnocuje odpad, iba ho páli, takže to je jedno z tých najväčších ziel, čo môžeme mať. Ale A keby nebola tá požiadavka, tak vlastne môžeme aj dodávať teplo do mesta Bratislavy. Ale primárne našim záujmom je, aby sme to teplo dodávali do Slovnaftu a využívali ho v rámci Slovnaftu. Čiže ak to správne chápem, rozdiel medzi spaľovňou a zariadením na energetické zhodnotenie, lebo teda ako ste povedali v Slovnafte, jedna existujúca, síce s menšou kapacitou, ale spaľovňa dnes je a asi aj na hranici životnosti, je ten, že spaľovanie alebo spaľovňa odpad iba zlikviduje a zariadenie na energetické zhodnotenie tú energiu, ktorá tou termickou reakciou vzniká, vlastne využije ďalej. Presne tak. OK. O akom veľkom objeme odpadu v prípade CEZO ročne hovoríme? Hovoríme približne o 300 000 tonách odpadu. Z toho 200 000 alebo niečo viacej ako 200 000 je komunálny odpad a 100 000 je priemyselný odpad. Ten priemyselný si máme ako predstaviť? Predpokladám, že čiastočne je odpad práve zo Slovnaftu? Áno. Zo Slovnaftu sú to naše kaly. Rovnako sú to kaly z rôznych priemyselných závodov v našom okolí, z automobiliek, ich nejaké nekvalita, ktorú vyrobia počas výrobných procesov a podobne. Bude verejnosť CEZO vnímať zvonku? Kde sa presne bude nachádzať v rámci areálu? Nachádza sa na našej juhozápadnej strane areálu, to znamená, že zo strany Slovnaftskej a Vlčieho hrdla nebude viditeľné. Ľudia ho budú môcť zahliadnúť, keď budú prechádzať R7, diaľnicu R7, tak ako môžu aj teraz vidieť väčšinu našich výrobných zariadení. Čo sa týka toho materiálu, alebo teda odpadu, ktorý je vhodný na energetické zhodnotenie, myslím, že ste spomenuli, že tam práve ide o nerecyklovateľný odpad. Ako zabezpečíte, aby to tak naozaj bolo? Ako sa môže verejnosť spoľahnúť, že tam neskončí v tom procese nejaký odpad, ktorý by sa ešte dal využiť? Začnem asi tým priemyselným odpadom. Tento jednoducho nejde zrecyklovať. To znamená 100 000 tón z tých 300 000 je určite nerecyklovateľný odpad.
Keď sa bavíme o tom komunálnom odpade, našim cieľom je obsah čiernych kontajnerov. Tento už nejakým spôsobom je predseparovaný, pretože fungujú naše separačné schémy v mestách a obciach, takže žlté, zelené kontajnery. A opäť je to aj o ľuďoch, čo tam hádžu? Samozrejme, je to o ľuďoch, čo tam hádžu. V rámci našeho zámeru ale plánujeme aj s separačnou linkou, kde ešte budeme vlastne odseparovávať kovy, aj plasty. Možno by som tu povedala, že pre nás celý tento odpadový trh je veľmi zaujímavý, pretože v Slovnafte vyrábame aj plasty a do budúcna je v rámci nášho strategického smerovania zabezpečiť aj recyklované plasty. Takže ako keby to, že takýmto spôsobom nejakým spôsobom dostaneme k plastom vhodných na recykláciu, je pre nás nejakou dodatočnou výhodou. Čo sa týka dopravy, ako si to máme predstaviť? Môžeme čakať kolóny na Slovnaftskej, alebo akým spôsobom sa tento odpad bude dostávať vlastne do fabriky? Plánujeme s prívozom odpadu pomocou automobilovej prepravy a železničnej dopravy. Dali sme si spracovať dopravnú štúdiu a táto potvrdila, že žiadne nejaké výrazné zaťaženie netreba očakávať. Pričom myslím, že ste spomínali, že teda jednotka sa bude nachádzať na tej južnej strane, to je teda opačná strana areálu, ako ju možno vníma verejnosť a myslím, že odtiaľ je aj samostatný vchod. Áno, je tam samostatný vchod a to je vlastne tá druhá strana nášho areálu je súčasťou priemyselnej zóny, to znamená, že v blízkej blízkosti tam nie sú nejaké obydlia, takže naozaj dali sme si záležať na to, aby to malo čo najmenší dopad na okolie. Keď hovoríme o teda tej doprave a o tom dovoze odpadu, tak nemôžem sa neopýtať. V médiách sa objavila informácia aj o tom, alebo povedala by som možno také palcové titulky, už samotné články neboli také konkrétne, že tu existuje riziko, že by sa v tomto zariadení v CEZO vlastne zhodnocoval odpad z iných krajín. Špecificky z Maďarska, keďže teda Slovnaft je súčasťou skupiny MOL sídliacej v Maďarsku. Poviem k tomu, že MOL, naša materská spoločnosť, získala koncesiu pre celé Maďarsko na zber a spracovanie odpadu. Ale my v našom projekte v žiadnom prípade nerátame s dovozom odpadu z Maďarska. V Maďarsku máme rozbehnuté viaceré projekty na zber, separáciu, recyklačné centra. Máme tam projekty 2 spaľovní s oveľa väčšou kapacitou ako je tento náš zámer. Takže ja čo vnímam ako obrovskú výhodu je to, že sa môžeme poučiť z ich projektov alebo získať vedomosti, nechať sa inšpirovať tým, čo dáva naozaj zmysel a toto je to obrovská výhoda pre akúkoľvek realizáciu projektov. Pardon, čiže tá kompetencia vlastne na skupine je, že už o tých odpadoch sa vlastne hovorí, rieši sa v rámci aj iných krajín a podobne. Áno, áno. Zastavme sa ešte, alebo vráťme sa možno ešte k technológií, ako to vlastne bude prebiehať. Ľudia to teda vnímajú len veľmi laicky, že teda prebehne asi nejaké, nazvem to spaľovanie, ale o akej technológii sa bavíme, je to niečo, čo používajú aj iné krajiny, ako sa to volá, aké to má parametre? Tá technológia sa volá technológia fluidného lôžka. Funguje to tak, že vlastne v tom hlavnom zariadení cirkuluje horúci piesok, ktorý vytvára fluidum a materiál, teda odpad pri vstupe vlastne sa spaľuje a vzniká teplo, ktoré sa ďalej využíva na výrobu páry a z tej páry pomocou turbín sa vlastne vyrába elektrická energia. Podobné zariadenia majú napríklad aj naši susedia v Rakúsku a výhoda tohto zariadenia je to, že môže spracovať rôzne typy odpadov. To znamená, že budeme vedieť spracovať aj ten priemyselný odpad, aj ten komunálny odpad. Dokonca aj rôzne skupenstvá odpadu, čo je poskytuje nám to veľkú mieru flexibility v tom, čo tam vlastne budeme spracovávať. Vy ste niekedy boli v takom zariadení? Ako si to má človek predstaviť, čo tam uvidí? Áno, bola som vlastne a bolo to veľmi zaujímavé. Boli sme sa pozrieť vo viacerých takýchto zariadeniach v Rakúsku. Môžete si to predstaviť ako jeden obrovský kotol, kde sa dopravníkom dostáva vlastne takým rotačným, alebo nerotačným, ale takým pásovým dopravníkom sa dostáva vlastne odpad, ktorý je vlastne spojením z tohto komunálneho odpadu a z nejakého tekutého odpadu sa z toho mieša taká hmota, ktorá vlastne ide dopravníkom, potom vstupuje do toho kotla, tam prebieha samotný ten proces spaľovania, potom je tam vlastne kotolňa, turbíny a je to veľmi zaujímavá technológia. Zvonku to ale asi nie je teda vidieť, ako sme si aj povedali. Vníma to tá verejnosť tam, kde sa to tam nachádza obvykle?
No napríklad v jednom prípade to bolo priamo v meste, v Linci, takže bolo to priamo v rámci obytnej zóny, tam vlastne fungujú tak, že to teplo potom dodávajú do mesta a môžem povedať, že to bolo zvonka bezzápachové, nemala som pocit nejakého zvýšeného hluku. Je to vlastne ako keby uzavreté, aj ten samotný odpad je v uzavretom bunkri, takže je to moderná technológia. Rátame tam s odventilovávaním vlastne vzduchu, plynov, takže bolo to veľmi zaujímavé. Ešte skôr, ako sa opýtam aj na tú Európu, lebo to znie zaujímavo, tak sa teda vrátim ešte k tejto technológii. Koľko tej energie sa takto vyrobí a už ste spomenuli, že Slovnaft ju chce využiť pre svoje potreby. Čo to bude vlastne, na čo to použije? Budeme tak vyrábať 840 000 gigajoulov tepla vo forme páry a 130 000 megawatt hodín ročne elektrickej energie. Vráťme sa teda k tej Európe. Už sme spomenuli, že takéto zariadenia sú aj inde. Ja som v úvode hovorila o Fínsku, v ktorom ich je 18. Koľko ich je zhruba v Európe? Kde sa nachádzajú? Musím povedať, že sa nachádzajú vo všetkých vyspelých západných krajinách. Spomeniem napríklad Nemecko, kde je takýchto zariadení 86 a Francúzsko, kde je ich 126. To je proste obrovský nepomer voči tomu, čo máme my tu doma. Existuje na európskej úrovni nejaký konsenzus, ako nakladať s odpadom? Áno, existuje. Je to tzv. Pyramída alebo hierarchia spracovania odpadu. Úplne na jej základe stojí odpad nevyrobiť alebo minimalizovať to množstvo odpadu, ktoré vyrábame. Je to do veľkej miery na správanie každého z nás, ako uvedomulo nakupujeme, akým spôsobom nakupujeme do prebytku a podobne. Nasleduje vlastne znovu využiť, alebo po anglicky tzv. Reuse, kedy vlastne odpadu dávame druhú šancu. Neviem, prešitie, oblečenia alebo využitie nábytku na niečo iné. Jednoducho snažiť sa dať tomu odpadu ešte druhý dých a druhú šancu. Následne je vlastne tá recyklácia, ale musím tu aj povedať, že recyklácia je trošku problematická. Napríklad v prípade plastov, kedy sú rôzne typy recyklácie, mechanická, chemická alebo rôzne rozpušťadlá a tak ďalej. Napríklad v prípade tej mechanickej nie je možné recyklovať do nekonečna. To znamená, ten materiál sa postupne degraduje a v istom momente ho treba nejakým spôsobom zhodnotiť inak ako recykláciou. Preto som presvedčená, že vždycky bude odpad, ktorý bude treba zhodnocovať, aj keď tá miera recyklácií sa zvýši, pretože jednoducho nemôžeme recyklovať do nekonečna. Nasleduje vlastne energetické zhodnotenie odpadu, to je to, čo ponúkame my, a na samotnom spodku, ako to úplne najväčšie zlo, je len tak spaľovať odpad alebo ho ukladať na skládky. Častým argumentom je, že životné prostredie, ktoré je v Bratislave a na západnom Slovensku je pomerne znečistené a takéto zariadenie môže tomu vlastne ešte prispieť. Akým spôsobom pracujete s ochranou životného prostredia v prípade projektu? Vlastne, ako som na začiatku spomínala, aktuálne sme v procese preverovania vplyvov na životné prostredie. V rámci tohto sme si dali vypracovať množstvo štúdií, dopravnú, hlukovú, rozptylovú štúdiu na to, ako sa nám budú rozptylovať emisie. Žiadna z týchto štúdií nepotvrdila zaťaženie mimo limitov alebo noriem. Takže ja možno poviem len k tomu toľko, že Slovnaft je priemyselná zóna. Aj ten zariadenie bude umiestnené v priemyselnej zóne a jednoducho tak to je a týmto zariadením nebudeme výrazne zvyšovať. Možno aj spomeniem k tomu, že vlastne budeme mať toto zariadenie, ako som spomínala, môžeme znížiť výrobu tepla na našej teplárni, ktorá je spojená s nejakým dávkom, nejakým hlukom, nejakou dávkou emisí. Rovnako budeme môcť odstaviť našu existujúcu spaľovňu kalov, čo opäť ušetrí nejaké emisie. Takže, a možno by som sa ešte na to pozerala aj v kontexte toho, koľko emitujú také skládky a akým spôsobom znečistujú naše pôdy, naše vody. Za mňa toto je tá správna cesta. Už sme hovorili, že teda projekt je momentálne posudzovaný štátnymi autoritami v rámci tzv. Procesu EIA. Aký bude ten postup ďalej, pokiaľ teda to povolenie dostane? No, čakáme teraz. Dúfame, že čoskoro budeme mať naplánované verejné vypočutie a strašne to záleží od toho, ako dlho to schvaľovanie bude trvať. Stále sme optimistickí a dúfame, že do konca roku 2030 by sme mohli mať projekt postavený, ale je tam veľa otáznikov.
Keby sme to mali na záver zhrnúť, aké sú tie hlavné výhody, benefity pre Slovensko, pre našu spoločnosť? Miera skládkovania na Slovensku je jednoducho neúnosná. Do roku 2035 by sme mali zredukovať skládkovanie na 10%. Od tohto sme na Slovensku veľmi ďaleko. Máme po krajine skládky, znečisťujeme si vodu, pôdu, ovzdušie. Ja verím tomu, že potrebujeme viacej takých zámerov, ako je tento náš. Technológia, ktorú máme, je vyspelá. To znamená, že vie spracovávať rôzne typy odpadov aj rôzne skupenstvá odpadov. Tým pádom práve táto technológia môže pomôcť spracovať staré environmentálne záťaže, ako sú napríklad naša rakúnska skladka tuto v Bratislave, kde je kontaminovaná pôda, boli kontaminované aj spodné vody. Rovnako Gudronové jazera a podobné technológie. Ďalšia vec je, že nám to vlastne dáva trošku viaciu mieru samostatnosti na Slovensku, pretože aktuálne napríklad ten priemyselný odpad je veľmi často vyvážaný do zahraničia. To znamená, že naše prilahlé priemyselné podniky budú môcť spracovať aj tento odpad na Slovensku, čo si myslím, že je tiež výhodou. Budeme to určite sledovať. Na teraz ďakujem, to bola Barbora Černianska. Ďakujem. Ďakujeme, že ste si vypočuli Slovnaft Talks. Ak vás naše témy a hostia zaujali, nezabudnite nás sledovať na všetkých obľúbených platformách. Tešíme sa na vás pri ďalších zaujímavých rozhovoroch.